Čo hovorí? Ty budeš takéto papať? Takéto krásne, áno? Tak maminka ti to takto dá páči. Vyskúšaj, či ti to bude chutiť. Počkaj. Nebude chutiť, aha. Kto ti dal plátku? Ani trošku? Ja. Dáš si? A ohotné, to dobré. Suchú. Suchú si dáš, len páči. Táto by nedáme, hej? Čo? Nie. Nie, mama si dá. No, ľúbil sa. Ty z tebe? Daj pápa. Povedz. Veselé Vianoce. Ešte raz. Tu sa pozeraj, tu. Ruky preč a povedz. Veselé Vianoce a šťastný nový rok. No. Ja som